Povedzte nám niečo do kamery. Čo? Jedno. Chceš vedieť, že si gay? Nie. Nie, ty nie si gay. Čo som? Si taký typ človeka, čo sa rád fotí Dešubu? pred zrkadlom. Niečo, čo neviem. Počkaj, idem ďalej od teba, lebo veľkú hlavu. Fotí si svoje cecky. Píp. Ďalej. Sa mal fotiť tak, že oblizuješ ich, vieš. Ukáž jak. Bežne. Ukáž jak. Neukážem. Také veci neukazuje. David. Peč, ty si na to zvyklej. Zvyklej. Ty skačeš do sneha nahý. Polonahy. No. Povedz. Tie trenky, aké by si nemal, bo to také, že No. z dračíka. Dobre. Povedz ešte, čo neviem. Čo nevieš? No. Všetko vieš, len si to nechceš priznať. Ja viem, ale... Čo? Ja viem, ale tak. Tak je to smutné. Plačem. Čo? Plačem. Ešte nie. Počkaj, kde je kamera? Plačem, nevidíš. Je to ten malý plače? Poviem, už si potrhal do piči. Si her. Ojo, povedz ešte niečo. Čo tvoja sestra je hovorí? Ja kúka kokos. To auto? Nie, v ňom. Aha. Dobre. Nevidíš, jak si skačí zo strany na stranu? Nemôže, ide tu. Auto. A idú do piči všetci. Že kurvy čierne. Muhehehe. No. Favoritka. Čo ešte neviem? Čo? Čo ešte neviem? Poviem všetko. Aj také veci, čo? Dobrú chuť. Ďakujem. Hej, teba piča po mojej chuti. Teba by si svojej žene sokru? Ja nie som ty. Minulé v Rajsku si povedal, že hej Noa, keď bola sexy. Ja som myslel tvoju. Ne, ty si sa dojebal vtedy. Hej, bo by ste kurvy. To som nepochopil. Pochopíš. Povieš, Jedného nejaký dospeješ. Môžu. dávaš niečo, buď to bude ticho. Započúvaj sa do zvuku prírody. Cigánov. Jo, ide asi čerňoch. Stop.